Toto leto môže byť zlomovým bodom vo vašej kariére. Začnite novú kapitolu a vydajte sa na cestu opatrovania. Prečo práve teraz? V lete je najľahšie začať. Mnoho ponúk má nižšie jazykové požiadavky, čo výrazne zvyšuje vaše šance zamestnať sa na vynikajúcej pozícii. Môžete získať cenné skúsenosti, zlepšiť svoje jazykové znalosti a získať referencie. To podporí a stabilizuje vaše kariérne príležitosti. Budete si môcť zabezpečiť skvelú pozíciu počas celého roka. A čo je najdôležitejšie, môžete mať náskok pred ostatnými v odvetví, ktoré rastie. So spoločnosťou Athena získate na tejto ceste silného a spoľahlivého partnera. Pomôžeme vám nájsť najlepšiu možnú pozíciu a ponúkneme vám podporu na tejto ceste. Máme tiež špeciálny bonus 100 eur za dopravu pri 30-dňových rotáciách. Nenechajte si toto leto ujsť. Prihláste sa ešte dnes a začnite svoju opatrovateľskú kariéru s Athenou. Spravte z tohto leta niečo výnimočné.